Kto má do piče rád, že počasie? Už len tie najzákladnejšie počasia, že jar, leto, jesen, zima, hej? Budeme generalizovať od začiatku, hej? Už aj to je úplne, že na piču. Jar, proste, predstav si jar, hej? Šťastná, zelená, proste, pičovina, tam behá, všetci buďte šťastní, všetko tu rastú bahňatka proste a všetko je úžasné, tam čvirika, one drost, tam one Jaroslaviky štebotajú. Vieš, ak šteboce Jaroslavik? Hulululu, hulululu. No, a sme doma. Minúta a pola už som začal, Ježiš. Dobre, lebo áno, vieš, a celé je to zelené a všetci sú šťastní, lebo zajačík proste vystralené vajíčko farebné a všetci sú, že oné, pribíjame týpka na kríž, tak buďme, že radi a proste. Vedeli ste, že základná farba, ktorá charakterizuje jar, je zelená? Vieš, čo mám ja? Zelené cez jar? Chrchel. A hovorím to len preto, lebo sa mi strašne páči hovoriť slovo, že chrchel. Chrchel. Ešte raz teda chrchel. Keď ja budem starý a budem mať starú metalovú kapelu, tak sa budeme volať, že krvavý chrchel. Jak by to znelo? Vieš, krvavý chrchel. To je meno, ktoré niečo vyjadruje. Ne, že Metallica, vieš, čo si ty, dobre, super, si z plechu, well, okej. Okay. Dobre, jar by sme mali. Leto. Vyjebané, hnusné leto s atmosférou proste spoteného gay pornoherca, čo sa len lepí na teba. A je to nechutné. Zima je celá na piču, lebo proste zima, tak je to celé na piču. Jeseň je celá zle, lebo proste každý trpí a všetko je depresívne. A ľudia chodia a celý sme... Actually, hej, jeseň je pohode. OK, jeseň sa mi páči. OK, ale okrem jesene všetci tí ostatní traja buzeranti sú celé zle. Lebo to je tak... Pre mňa ideálne počasie by bolo v podstate asi to, čo zažívame teraz. Že je teplo už, hej? Neplač, je teplo, není sneh, je teplo. Nekúkaj na mňa, ako ono, že... A ty máš listky? Nie, není sneh, je teplo, nauč sa. Ale ešte není osa. Kazi piknikáč. Ešte není, že komár. Celú noc ťa držím hore a možno ani neexistujem.